Franca Milan Jurčina, na štvrtý zápas, štvrtýkrát prehrávame, bude to ťažké asi doťahovať ten nástup. Tak určite nie je to dobré, keď prehrávame o jeden gól proti Česku, ale teraz máme presilovku, máme tam ešte nejakú minútu a pol, tak budeme mať dobrý čerstvý lát, tak dačo sa pokúsime s tým spraviť. Po tých dvoch dňoch oddychu je ste plný síl, nabrali ste a oddychli ste si aj najmä psychicky? No tak určite, hlavne ten prvý deň sme troška zabudli na ten hokej, teraz sa včera sme mali nejaký dobrý tréning, povedali sme si, čo máme zlepšiť a dneska nám to prakticky celkom vychádza, sme ich troška prestrieľali, tak uvidíme, dúfam, že nám to bude pokračovať ďalej.